Ahojte! Ahojte, vítajte pri sledovaní top ponúk tohto úžasného katalógu 5. Dneska do toho máme tak hojne, pretože naozaj tu veľa skvelých cien a teda akcií. Môžeme sa pozrieť. Odporúčame pozrieť novinkové video, k tomu sa nevyjadrujeme, ale fantastické veci. Tu máme vajko. Vajko akcií. No inak tie, čo ste milovničky, dlho nebolo v akcii. Áno, že chcete iba to čisté, tak toto je ono. Konečne. Špirálka. Divan 5 v 1, Wonderlash, najobľúbenejšia, najpredávanejšia, skvelá cena, takže zásoby si viete spraviť. Máme wellness v akcii, astaxantín a výťažok z čučoriedok, takže taký malý zázrak, celkom dobré spracovanie, jednak naše členky máte k dispozícii Wellness Akadémiu, pozrieť si krátke videjko, naše všetko je to dobré, perfektný produkt. Zubnú pastu tu máme na celú stranu, takže tu máme konečne vysvetlené, čo znamená systém 8. Môžete si prečítať, na čo všetko je táto zubná pasta dobrá. Ja mám veľmi rada túto bieliacu, už po pár týždňoch vidíte, že tak trošku sú plečie tie zuby, jasné, že nie ako keby ste mali nový chrup, ale teda vidieť ten efekt. Veľmi dobre sa s ňou umývajú zuby, dlho vydrží taký svieži dých, takže ja mám veľmi rada tieto pasty. A neštipu. Super cena na krémik rakitníkový, ak máte radi. Je to rakitníkový, že? Áno. Potom toto je super cena, veľmi obľúbená vôňa Love Potion. Áno, Love Potion. Tá červená, máte to aj vyskúšaj ma. Veľmi dobre vonia a máte ju... Taká výrazná vôňa ináč, dosť obľúbená, hej. Novinka. Na vône je celkom dosť akcií, takže to... Potom ešte stále sú vreckové balóny, ktoré boli aj v K3, takže si môžete pozrieť. A tu máme krémiky, obľúbené parfumované. Velikánske. V akcii. Swedish spa vecičky. Tuto je taká výborná sada, sprcháč, taký telový, len proste bez parfúmu, to je Milk & Honey. Krém na nohy. No, krém na nohy a potom teda... Peelingové mydielko. Toto je veľmi obľúbené. A brutálna cena za 4 veci. To je taká vec, že taká sada do domácnosti. Keď je niekomu darujete, proste super. XXL, áno, XXL. 750. Áno, 750, šampón 2 v 1. Dobre. Potom tu máme sprej na nohy, veľmi obľúbený, ktorý ide aj do topánok. To už viackrát sme povedali, ale treba to opakovať, lebo ho máte radi. Veľmi dobrá vôňa, taká mentolová, perfektná. Keď nemáte radi tie sladké, tak potom tento určite. A keď sa vám potia nohy, tak brutálna vec. A ešte aj proti bolesti, ak máte teda bolavé chodidla, mali ste opätky alebo veľa ste chodili, nastriekať kľudne aj lítka, chodidlo. Stiahne to. Máme tam aj tento veľmi výživný krém na nohy, to je až tým úplne najobľúbenejší krém na nohy. To musím mať stále, ja každý večer si s ním krémujem nohy, ruky, všetko a krásne vôňa. Pánske vône, takže viac. Máme tam v akcii obľúbenú Be The Legend, takže ak sa vám minula zásoba, môžete si to dovážiť. Máme tu od Novage toto mliečko pleťové. Takže určite odporúčame celú sadu Novage, ale ak chcete teda odskúšať páni, alebo doplniť zásobu, alebo doplniť, hej, takže veľmi ľahučké, vôbec nezamastuje pleť a muži sú s ním veľmi spokojní. Hneď sa strebe, perfektné účinky a tá vôňa to je. Tu máme pánske veci, tieto men, ak ich pravidelne používate, tu máme Feminel, intimný gel. Discover 750, sprcháče. Na každej strane niečo? Áno, na každej. Tuto je ten zastrihávač veľmi obľúbený, tak opäť je v akcii, tak ako ho hľadáte, alebo si čakáme. Pýtajte sa niekedy, že kedy bude, takže už teraz. Aj toto je super, tento Activel spray a gulička. Svieža vôňa. Citrónová. Tu máme pre detičky veci, veľmi obľúbené. Na nohy, to je taká, by som bola vianočná, ešte vianočná sada v akcii. Ale tak dopredaj ešte zásob, môžete si zadovážiť. Tu máme HRX kozmetiku na vlasy a je tu teda aj táto aktivátor v podstate na rast vlasov a zastavuje padanie. Takže veľmi obľúbená starostlivosť. Potom tu je perfektný aj šampón proti lupinám, ktorý je tiež obľúbený a dokonca aj na zväčšenie objemu. Takže tieto produkty si viete zadovážiť teraz za dobrú cenu. Je to aj môj veľmi dobrý tip, lebo ja používam celú túto sadu, plus teda tento aktivátor a je to mega. Tu máme lak na vlasy, inak ak si žehlíte alebo tak vystavujete veľkým stupňom vlásky, tak tu máme tento ochranný sprej. Pri pravidelnom fejnovaní napríklad nastriekate na ochranu a teda vlasy tak netrpia. Alebo kefy v akcii sú. Tu je Eleo. Tuto je veľmi dobrý vlastne odstraňovač make-upu, obličovač. Vodeodolný, on sa používa tak, že má dve vrstvy, treba pretrepať a potom, takže na vodeodolný make-up, ale kľudne aj keď nemáte vodeodolný, môžete odlíčiť. Idem takto, jak počasie.
Takže tu máme linky, špirály, toto sú veľmi dobrá fixka na obočie. Tu určite poznáte, len tu nejaký tip by som dala. Tá fixka, tá farba steká dolu, čiže ju treba skladovať takto. Ak budete skladovať takto špicom hore, tak tá farba bude natekať sem a nebude taká sytá tá farba a časom ani žiadna, keď už ju používate dlhšie. Čiže takto dolu skladovať. Aha, a ja prečo mi ja nikdy si to nevedela. Tak už viem. Takže a keď ich teraz otočím, tak sa to tam ešte áno, ono všetko sa tam naleje, lebo to je normálne tá farba, vlastne tá fixková, čiže takto dole. Super, tu máme fixačný sprej, výborný fixačný sprej, milujeme ho, ja si musím dokúpiť. A ja, lebo už málo je tam. Takže to vlastne nastriekate z také väčšej diaľky, buď do X-ka, alebo len tak v podstate, už keď ste totálne takto naličené, zafixujete make-up. Kontúrky v akcii na strane 96, ja si musím kúpiť asi už každú farbu, všetky sa mi skoro minuli, a najmä teda tá nude, takže máme tam asi všetky tieto farby. Áno, ja mám všetky, lebo to mám 30 odtieňov rúžov, takže musím mať kontúrky. Ale tak málo kontúrky. A ešte tam boli tie matné rúže, to sme zabudli. Takže zase sú v akcii, nedávno boli a úžasné farby, takže úplne matný, vydrží vám celý deň. Odlakovač. Áno, ten tiež si musím kúpiť, už mi končí. Odlakovač, ak takýto tradičný hľadáte, alebo potom máme tie obrúsky na obličej. A tuto sú ešte teda tie láky posilňujúce, tie zlúpovacie všelijaké, ak to máte radi, ak to používate. Tuto sú, tuto je púzdro. Príde vám prázdne, všetci si musíte to kúpiť zvlášť, vyzerá to takto. Ale brutálna cena. Hej, a je to veľmi praktické. Zaklapnete, zatvoríte, takže perfektná vec. Toto odporúčam určite. Je to také profesionálne. Hej. Tu máme najobľúbenejší náš make-up Jordany Gold. Je to tento, s touto, ja nikdy neviem, jak nosné kvapky. Áno, jak nosné kvapky. Takto vlastne ide. No ja už mám taký, že už mi končí. Takto si ho viete. Super, ja milujem. Hej, on je ináč na takú masnejšiu pleť. Máme aj videjko k dispozícii Dekoratívna kozmetika, kde hovorím o tom, ktorý make-up pre koho a aj teda o rôznych produktoch z dekoratívnej kozmetiky. Je to 20 minútiek, takže si to pozrite, aby ste vedeli. Tu máme Jordany Gold rúže matné, tu máte všetky odtiene a my tu máme tiež všetky odtiene. Môj najobľúbenejšie rúže. Hej, on je perfektný. Má aj úžasné zloženie, takto sa nanáša vlastne s týmto aplikátorom. On vyzerá ako lesk, neskôr na perách a potom vám zaschne a vydrží celý deň. Ovšem, ak si dáte kontúrku pekne, dáte si podkladovú bázu rúž, naozaj perfektné ličenie. Neotláča sa, Gabi z neho bola nadšená, nikdy nezabudnem, keď bola novinka, ste išli do Budapešti, už si ho tam brala, že? To je nádherné. A ja nemám vôbec, ja mám iba tento odtieň červenej a je mi niekedy taký do oranžová. Áno, je taká a chýba mi táto, presne toto potrebujem. No, takže to je taká do bordová. Hej. A je tu, ak sa bojíte, lebo oni sú fakt výrazné. Ak sa bojíte takýchto výrazných farieb, tak môžete začať s takýmto, to je taký bledunko rúžovkastý. Ten je veľmi tiež obľúbený. Ale napríklad na mne sedí, lebo máme radi výrazné, čiže my sme skôr zvolili tieto výrazné, keď aj tento rúžový je úžasný, ten máme. Ten je akože úplne, všetci si vás všimnú, keď budete mať tento rúžový. To je odtieň inak 33803 a to úplne zažiaríte, ak chcete. Áno. Ja musím spomenúť túto kabelku, lebo stále je v ponuke a milujem ju, minulé bola niekedy ako novinka a je super. Nedávno. Tu mám všelijaké veci, inak aj tu je ešte kabelka z minula, takže ešte stále stíhate. Táto kabelka je za dobrú cenu. Táto zelená z tej Aquarius, jak sa to volá? Aqua, neviem čo. Tu je to Odet. Aha, no tak ale podobá sa na tú kolekciu. Áno, na tú kolekciu, čo bola pre nováčikov a veľmi obľúbená kabelka, tiež taká pekná štýlna. Wellness vecičky, wellness takéto programy. AB na chudnutie a pre zdravie. Potom tu máme malý zázrak. Už si to skúšala na herpes? Áno, mega vec. Nie, na herpes nie. Lebo ja to vždy odporúčam, teda nielen na vyrážku, jasné, že vyrážku to eliminuje, ale ak máte, že začína herpes, tak normálne si to nanesete na herpes. Aj titriole, ale aj toto a ono to vlastne stiahne ten zápal. Takže preto sa to volá aj SOS gel. A teda vyrážku hneď ako náhle raší na noc, 8 hodín, aby to pôsobilo a zabije v podstate tú vyrážku. Áno, to je pravda, vážne super. Takže toto máme radi. Tu máme veci ešte od tohto Royal Velvet. 40 plus, veková kategória. To sú nové masky, Novage sady úžasné. Takže Novage máme stále v ponuke, takže môžete sa o seba starať. A tu je Novage krémik na ruky nový, nemáme ho tu, ale máme tu ten krém proti začervenaniu. Áno, ten už mám celkom dosť minutý. Takže keď máte začervenané miesta, žilky alebo proste niečo, tak perfektný krém, napríklad aj keď máte červené akné alebo jazvičky, tak ho mám veľmi rada, takže na také vytónovanie pleti. A ja som ho používala takú dlhšiu dobu pravidelne, každý deň a videla som, že naozaj tá pleť bola v takom lepšom stave. Teraz
som skúšala všetko možné, čo máme novinky, tak som ho pár dní nepoužívala, ale teda chcem ho domíňať a naozaj vidím efekt, že teda tá pleť je taká jednotnejšia. Máme tu aj tieto rukavice z katalógu 3, takže ak si nestihli. Tak... A ja ich mám v nočnom stolíku, mám ich doma. Tie sú skvelé, no. Tu máme nadstavce v akcii na prístroj Skin Pro Sonic, na tento nový. Takže konečne sú v akcii, môžete si ich zadovať. Ja musím objednať už. Po 3 mesiacoch používania tej kefky by ste mali vymeniť aj z toho, že je opotrebovaná, už nie taká hebká, samozrejme kvôli baktériám potom. A tu máme úžasný gelik na myhalnice a obočie. Takže to je tiež v podstate ako priesvitná špirálka to vyzerá. Môžete to nanášať teda na myhalnice, ja si to dávam večer napríklad po odlíčení, aby bola tam výživa aj na obočie, prípadne ak sa idete líčiť, prečesať si myhalnice a lepšie si dať špirálu. Ja používam už teraz ten od Jordany, ale chcem povedať k tomuto jednu vec, že mne to úplne vyliečilo obočie, pretože ja som nemala vôbec také husté obočie ako teraz. A ja som si to dávala, jak to začalo, lebo som si povedala, že niekto mi to povedal, že je to narast, mne to niekto povedal. Áno, lebo to je výživa. Tak... A mne to proste normálne začalo raz obočie, myhalnice, dokonca som si s tým zastrihávačom, čo je v akcii teraz, odstrihla myhalnice, keď som natáčala video a rýchlo som sa otočila a toto mi pomohlo, aby mi rýchlo narastli, takže mega vec, ak chcete fakt zhustiť myhalnice alebo zahustiť obočie. No super. A na poslednej strane máme ešte tieto ceruzky, nemáme ich tu, ale veľmi dobrá cena ceruzky. Vysúvacie, nemusíte ich strúhať a silná pigmentácia. Áno. Ináč ich teraz používam dozaj menej, bola keď som na nich fičala a naozaj perfektná farba, že viete si s tým spraviť. Takže ešte tu máme extra ponuku a tam sú tiež teda super veci, to viete, že treba čím skôr objednať. Takto vám tu prelistujeme. Tento pánsky pleťový gel, že 2,99 je skvelá cena. Super, Omegy, oni nekončia, keď sú extra ponuky, len teda dali ich tam, keďže je akcia. Takže Omega 3 musíte poznať určite, odporúčam. Ak ste študentom, toto musíte mať, proste bez toho nemôžete podľa mňa existovať, lebo to je perfektné na činnosť mozgu, sústredenie, viacej si zapamätáte, lepšie sa dokážete naučiť, proste Omega musí byť, to je zázrak. Mám o tom aj blog, môžete si prečítať na webe mladyaúspešný.sk. Ako úspešne zdolať skúšky, tam hovorím aj o tejto Omege, plus ešte koktejly. Ja iba poviem týmto ponožkám, že sú to strašne pekné, krásne zabalené ponožky, super cena, môžete to si dať aj na nejaký sviatok niekomu, alebo detičkám. Ja napríklad v rúbých ponožkách spím aj v lete, takže fakt super cena. A inak je to taký zmrtvinovač, ak niekto práve niečo také hľadá. Nemáme s tým skúsenosť, ak by si sa Nemáme skúsenosť, ale vyzerá to zaujímavo. Tu sú rôzne veci, ja som mala akorát tieto náušnice teraz, keď sme natáčali novinky. A krásna kabelka je k ním, aj takýto náramok, takže celá sada. Áno, rúžové doplnky máme na okedy, takže si viete ešte tu kúpiť. Alebo toto sú také pekné štrasové náušničky. Áno, tak. Také elegantné. A tu máme takéto mydlo. Dobre, snažili sme sa vám to len tak zrýchliť, čo tu máme. Ak vás zaujímajú detaily o týchto výrobkoch, tak si popozerajte naše školeníčka, ktoré máme k dispozícii. Píšte nám, svojim sponzorkám radi vám poradíme, ale myslím, že máte si z čoho vyberať a my sme si už tiež teda vybrali, že čo z tohto katalógu. Takže asi toľko, no prajeme príjemné nakupovanie a teda vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. S kým sa rozpráva? S nami. 3, 4. Teraz sa je to zle asi. Zrejme, keď som mala chlapadlo. Tak, dajme tomu. Dajme tomu, no. No nemôže. Ja by som jak ty ráno samozrejme vidíš s tou paprčkou. To je strašné. Ale odlož to. Ešte raz, posledný. Nemáme čas už.